Ďakujem a celý čas sa tu spomína porušovanie medzinárodného práva a tak slovo dostane jeden z najpovolanejších k tejto téme, docent právnickej fakulty Univerzity Komenského Branislav Fábri. Ďakujem veľmi pekne. Vážené dámy a páni, dnes sme sa zhromaždili preto, lebo rok 2026 začína veľmi nešťastne. Hlavným dôvodom je Venezuela, ale ako vidíme aj v posledných týždňoch, nie je to už len Venezuela. Pokiaľ ide o agresiu proti Venezuele, nejde len o samotný protiprávny únos prezidenta z Caracasu, ale aj o protiprávnu blokádu, ide aj o protiprávne útoky na civilné lode, či útoky priamo na území Venezuely. Pri týchto útokoch bolo porušené obrovské množstvo medzinárodných dokumentov. Charta OSN, dohovor o šírom mori, dohovor o morskom práve a množstvo ľudskoprávnych dokumentov. Je ťažké ich všetky vymenovať. Blokáda proti Venezuele však stále pokračuje. A táto vojna má ďalší veľký eskalačný potenciál. Musíme si uvedomiť, predstavme si, že by pri nejakom z ďalších útokov zomrela väčšia skupina amerických vojakov. Odveta Spojených štátov by bola veľmi ostrá a veľmi krvavá. Práve preto, aby sa predišlo podobnej eskalácii, je tu medzinárodné právo. Medzinárodné právo má zabrániť tomu, aby každý, kto sa cíti silným, využíval svoj pomoc a násilie v medzinárodných vzťahoch. A keď sa medzinárodné právo nedodržiava, vzniká vojna všetkých proti všetkým. Nuž a keď sa do tejto vojny všetkých proti všetkým zapoja aj veľmoci, dôsledky budú hrôzostrašné. V súčasnosti je ničivý potenciál týchto veľmocí skutočne obrovský. Klesá prach jadrovej citlivosti a jadrový potenciál naopak prudko stúpa. V tejto situácii napätia potom stačí iba malá technická chyba nejakého jadrového bombardéra a príde k tej najväčšej katastrofe. Je paradoxné, že tí, ktorí ešte nedávno volali po dodržiavaní medzinárodného práva, sa dnes snažia agresiu proti Venezuele bagatelizovať. Hovoria o demokratických deficitoch vo Venezuele. Lenže keby sme používali takýto argument, tak môžeme zaútočiť na ľubovoľnú krajinu v Afrike, v Ázii, ale ľahko aj v Európe. Predstavme si, že by niekto zaútočil napríklad na Rumunsko s odôvodnením, že tam boli porušené práva víťaza prvého kola prezidentských volieb a nebolo mu umožnené zúčastniť sa demokratickej volebnej súťaže. Ešte absurdnejšou zámienkou je drogová kriminalita. Tá sa dá použiť naozaj proti hociktorému štátu. Nezabúdajme, že v správe organizácie OSN pre kontrolu drog za rok 2025 sa napríklad Slovensko spomína častejšie než Venezuela. Môže to byť ale dôvod na útok proti Slovenskej republike zo strany nejakej veľmoci? V žiadnom prípade nie. My sa musíme zastávať dodržiavania medzinárodného práva. A dúfam, že aj naše zhromaždenie prispeje aspoň určitou malou mierou k tomu, že odsúdime porušovanie medzinárodného práva a prispejeme väčším šanciam pre zachovanie mieru.
Ďakujem pekne. Áno, super.